Kampaň 40 dní za život sa na Slovensku uskutoční už po tretí krát. Od 23. septembra do 1. novembra sa tak môžete zapojiť do najväčšej medzinárodne koordinovanej pro-life mobilizácie, ktorá mení životy ľudí na celom svete. Viac informácií o tejto kampani a o možnostiach, ako sa zapojiť, nájdete na stránke 40dnizaživot.sk. Charitatívny beh Mary's Meals Charity Run je organizovaný na podporu diela Mary's Meals, v preklade Márine jedlá. Toto dielo momentálne poskytuje jedlo v škole pre viac ako 1,6 milióna detí, žijúcich v extrémnej chudobe v 19 krajinách sveta. Aj vy sa môžete zapojiť do tohto charitatívneho behu, ktorom každý účastník vybehá svojim štartovným vo výške 18,30 € jedlo pre jedno dieťa v núdzi na celý školský rok. Beh sa uskutoční virtuálne po celom Slovensku od 12. do 20. septembra a bude sa do neho môcť zapojiť každý, či už behom, chôdzou alebo i na vozíku. Trasu a dĺžku si každý môže zvoliť sám. Viac informácií i registračný formulár nájdete na stránke charityrun.sk. V dňoch 6. septembra až 4. októbra sa v katedrále Bazilike svätého Emeráma na Nitrianskom hrade uskutoční ďalší ročník katedrálneho organového festivalu. Jednotlivé koncerty sa konajú vždy v nedeľu o 19.30. V programe zaznejú skladby významných svetových autorov v podaní umelcov zo Slovenska i zo zahraničia. Viac informácií o tomto podujatí nájdete na stránke kofest.sk. Pápežské misijné diela na Slovensku prichádzajú s ponukou objednať si text októbrovej domácej pobožnosti s obrazom Panny Márie, Matky Ticha. Ticho živí modlitbu a našu svetosť. Umožňuje nám počúvať Boha a žiť s Bohom. Na ceste k tichu nám môže pomôcť práve Panna Mária. Pápežské misijné diela budú ikonu aj s modlitbou posielať koncom septembra. Záujemcovia sa môžu prihlásiť na stránke misijnediela.sk v sekcii Októbrová pobožnosť doma. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránkach vyveska.sk a tkkbs.sk.